Ei tissikäs nyt. Vau, aki ženi jest teba. Ka nevesta. Princezna. Nech sa páči. Ďakujem. Kde to toto všetko začalo? Kde to tá iskra preskočila? Kde to bol pôvod toho všetkého? Na svadbe ste sa stretli. Vidíte, aké sú tie cesty Božie? Skoro ti ďakujeme za tento deň. Za to, že si nám tak našiel zázračným spôsobom jeden druhého. Ďakujem ti, že môžeme takto spečatiť našu lásku. Ďakujem ti za tento dar, za túto nevestu. Určite tú najkrajšiu nevestu na svete. A krajšia nebola ani nebude. Ďakujem ti za všetky jeho dary, za všetky jeho talenty, za to všetko, čo si do neho vložil. Ďakujem ti, že takto môžeme spečatiť tento náš vzťah. Ja vám toľko poviem, že ďakujeme Bohu za vás obidva, že ste a že ste spolu a vidíte spolu. Verím, že to smrtíte. Ja, Peter, beriem si teba, Dominika, za manželku a sľubujem všemohúcim Bohom, že ti budem verným manželom. Že ti budem vernou manželkou. Čo Boh spojil, človek nerozlučuje. A prosíme ťa, aby si tak požehnával tento deň, aby si bol uprostred nás. Začalo to na svadbe, pokračuje to na svadbe a uvidíme, čo máš pre nás ešte pripravené.